čo robí kvadriceps. No, druhá nožka. Jedine, že by sme prešli ku druhému pánovi. Dobre, nebudem vás zdržiavať. Alebo, keby ste chceli už veľmi byť úžasná, tak ľahšia verzia tohto posilnenia je cez loptičku. Hej? Že nedáme malček, ale dáme loptičku a vtedy tí pacienti, je taká predpríprava na tento cíl. On má slabúčky ten kvadriceps, to znamená, že on mi to nedokáže. Ale keď dám loptičku, tak to je väčšinou. No ale teraz musíte dvihnúť. No, toto by som tak boście doszli. Podrži. Špičku potiahnite. Ale môžete ohnúť, hej? Čiže to sa dá robiť u akýkoľvek pacientov v podstate, čiže... Ale pri vedomí, jasne, že pri vedomí, hej. Vysvetliť, čo. A ešte na posilnenie svalstva a to je... Takže to je opäť drill kvadricepsu, ale ľahšia verzia. Ďakujem pekne. To už nejdeme. Ďalší cvik. Tak, hej. Keď zatlačí, tak sa napína komplet celá dolná končatina. Hej, zase. Pozor, je tam veľmi dôležitá výdrž. Hej, 7 až 10 sekúnd. Hej, v niekoľkých opakovaniach. Strašne veľa opakovania. Koľko sa odporúča opakovaní? 20? No ja im hovorím miliónkrát. Takto. Drill kvadricepsu, alebo teda izometria miliónkrát. Čítajú, telefonujú, napínajú aj pod perinom. Keď je napríklad taký slabúčky sval, toto môže opakovanie, cez valček mi nedvihne, cez loptičku 5 opakovaní s asistenciou a viac nedá. Lebo nastáva rýchla únava svalu. Nechcem, aby ste robili pohyb pri tomto cviku, iba nohu sval uvoľnili z napätia. To znamená, zatlačím. A vy teraz len uvoľníte. Tak, hej, lebo pacienti to robia. To ja nedvihnem, takže vás nemôžem uvoľniť. Nie, ale podstata izometrie je to, jak sú tí kulturisti, keď vyjdú na pódium. To znamená, nám svaly, ale uvoľnia, hej, nerobia pri tom pohyb. Že len zatlačím a teraz povolím. Ale tlačím a držím. 7 sekúnd stretching. Dobre, super. Alebo ešte jedna ma napadlo na posilnenie, teda keď máme ten imobilizačný. To sú všetko také ľahúčké cviky,